Obrovské zobrazenie Ježiša Krista v jednom z mexických kostolov vyvolalo na internete poriadny rozruch. Socha malého Ježiška siaha od podlahy až po strop kostola a mestečko ho dalo vytvoriť z peňazí, ktoré dostalo od vlády. Diskutujúci sa zhodli, že za toľké peniaze mohli radšej vyasfaltovať ulice či inštalovať pouličné osvetlenie. No, dôvod, posúďte sami. Ježiško. To vpravuje Phil Collins, lebo mnohí z tých diskutujúcich teda tvrdili, že Ježiško vyzerá buď ako Nicolas Cage, že je to skôr teda Nicolas Cage, alebo teda Phil Collins. Ja k tomu pridávam, že keď si pozriete Phila Collinsa, že ten zase vyzerá ako Jan Kelňa Ľupták. Nie? Trošku šek, že? No, nie? Je tam niečo. Je tam niečo. Podľa mňa, keď môžu veriaci vidieť Ježiša na touste, tak môžu ostatní vidieť Phila Collinsa na Ježišovi. To je spravodlivé. Áno. Ale možno toto je taká aktivita cirkvi na to, aby prilákala do kostolov viacej veriacich, lebo aj ubúdajú. Tak teraz urobili Phila Collinsa a majú v pláne ešte Franka Sinatru, Eminema a tak ďalej. Počul som, že na Slovensku sa chystá Pieta, hej, že to bude Otto Vajter a v náručí ho bude držať Eva Máziková. Mne sa na tomto páči jedna vec, že doteraz bol taký umelecký úzus, že Ježiš Kristus bol asketická postava, 50-kilová, krásne dlhé vlasy, preduchovnelý výraz tváre, ale tak pozrime sa, ako vyzerajú v skutočnosti ľudia v strednom veku, ako bol vtedy Ježiš Kristus. Tým vyslovene vyziablosť nehrozí. Vlasy už dávno odišli a preduchovnelý výraz veď vyzerá ako po prehýrenej noci. Chlapci, nestali ste vy kolektívne modelom tomu mexickému umelcovi? Tak ale ja mám predsa 20 rokov viac ako má Ježiš, keď skončil svoju pozemskú púť, tak zase halo, presne. Toto je nádhera. Práve, ale... Ale... Ponský Pilát nepoviem, ale Ježiš. No, ja teda nie som historik, ale ja na 99% viem povedať, že Ježiš určite nevyzeral ako proste pekné árijské dieťa biele. Podľa mňa, ako si niektorí teda slovenskí historici myslia, že bol teda Slovák z Blízkeho východu, Ježiš. Ja ale nerozumiem tejto posadnutosti stavaním soch, proste, ale zase nemusím rozumieť všetkému, lebo zvlášť napríklad, keď na Slovensku my kompenzujeme všeličo stavaním nadrozmerných falických symbolov, ktoré voláme stožiar. Ale ono to, ja si myslím, že toto si veľmi pekne trafil kniec po hlavičke, lebo toto je podľa mňa ten problém. Veľakrát, že aj tá cirkev vlastne trošku tlačí na pílu, že chce takými veľkolepými vecami vlastne vzbudiť u veriacich niečo, čo tam oni proste nevidia. Hej, mne to strašne pripomína takú príhodu, že raz jedna stará babička vešala na dvore prádlo. A jak vešala, tak zrazu prišli na rad dedové trenírky a tak zobrala, tak urobila, že poboskala a zavesila na šnúru. A išiel akurát okolo farár na bicykli a hovorí, ej, tetko, keby ste Bibliu tak boskávali. A detka vraví, pán farár, keby to, čo je v Biblii, mi robilo takú radosť, ak mi robí to, čo v tých trenírkach. Od rána do večera ju boskávali.